Dnes to nebude žiadne silné intro, ani žiadna projekcia na úvod. Teším sa, že ste prijali pozvanie, že sa vidíme v hoteli Azul v Partizánskom. Vítajte na Pronea Summite. Moje meno je Ondrej a keďže všetkých z vás som pozval osobne, tak sa predstavovať nebudem. Poďte sa s nami pozrieť na našich 5 rokov. Odkryjem vám trochu málo z toho, čo sme zažili a čo je DNA Pronej. Spomenúť si na rok 2018 nie je jednoduché. Obrovsky veľa sa toho udialo. Niečo z toho uvidíte aj v tomto videu. No na začiatku to kľúčové, čo nás identifikovalo, bolo obrovské odhodlanie. Pronea sa snažila byť pokračovaním úspešného príbehu základnej školy a materskej školy Jana Krstiteľa v Partizánskom, ktorú sme rovnako budovali úplne od nuly, bez peňazí, bez materiálu, dá sa povedať na začiatku bez ľudí. Keď sme v roku 2019 zorganizovali prvé stretnutie na predstavenie vízie Pronea, bola v nás obrovská eufória a istým spôsobom veľká naivita. Mysleli sme si, že sa pridajú partneri z verejnej správy, zo samosprávy, lebo sme si hovorili, veď náš projekt je obrovský projekt s pridanou hodnotou pre región. Je to verejnoprospešný projekt. Vybudovať stredoškolský kampus v Partizánskom, kde by sa prvýkrát mohlo podariť historicky zmeniť misku váh a zvrátiť ten stav odlivu mladých ľudí z nášho regiónu. A vďaka kampusu by mohli prvýkrát do regiónu prichádzať mladí ľudia. Tak sme si tak hovorili, každému, komu to povieme, určite nebude váhať a bude rozmýšľať, ako nám pomôcť a ako sa môže pridať. A tie roky naozaj nám potvrdili tie úvodné roky, že to bola naivná predstava. A prvé roky sme naozaj zažili to, čo by sme mohli nazvať jedným slovom nezdolnosť alebo vytrvalosť. V tom, kde z potenciálnych partnerov sa stávali často ohrozenia. Alebo zistili sme, že pod nohami máme množstvo polienok, množstvo prekážok, ktoré potrebujeme prekonať. Neustále opakujem, že nepoznám slovo konkurencia a všetko, o čo sa snažíme, má vytvoriť priestor na spoluprácu. Veľmi som vďačný dnes z tohto miesta každému partnerovi, ktorý za tie roky, tie 4 úvodné roky, sa pridal k projektu Pronea. To, čo nám dávalo veľkú nádej, dôverovať úspech nášho projektu, hoci bol od začiatku stavaný ako projekt na veľmi dlhé obdobie s obrovským budžetom, tak bolo napríklad rozhodnutie Európskej komisie, ktorá vybrala región Hornej Nitry na transformáciu. Takzvaný Just Transition Fund, alebo Fond na transformáciu regiónu Hornej Nitry. Partizánske je súčasťou regiónu Hornej Nitry a pre nás to bola obrovská príležitosť. Veľmi sme sa nádejali, že už v tej prvej prípravnej fáze počas tých prvých rokov budú zverejnené nejaké výzvy, či už na obnovu brownfieldov, alebo na podporu vzdelávania a inovácií v regióne Hornej Nitry, ktoré by krásne licovali s našou víziou. Takisto sme od začiatku komunikovali s jednou veľkou korporátnou nadáciou z Dánska, ktorí nám prejavili aj veľký záujem a veľkú dôveru v tom, že niekoľkokrát prišli na Slovensko osobne. Dnes je november 2024. Výzvy z Fondu na spravodlivú transformáciu regiónu Hornej Nitry stále nie sú ani len na začiatku. Dánska nadácia po roku a pol s nami prestala komunikovať, pretože takisto čakali na to, že jednoducho pôjde ten náš projekt súbežne s JTF fondom. No a v úvodzovkách sa to zdá ako veľké zlyhanie alebo veľmi premárnená energia. Obrovské kvantum energie, ktoré bolo spálené na desiatkách poradách, na príprave materiálov, na rátaní biznis plánu, vrtaní sa v Exceloch, preratávaní každého metra kubického, aký by mal mať účel a koľko ľudí by v ňom malo pracovať. Na konci dňa nás to však naučilo obrovskú lekciu. Prestať sa sústrediť na veľký projekt, na obrovskú architektúru a na celé od A po Z, ako to máme vysnívané,
Veľmi jednoducho povedané, ak naša vízia má priniesť naozaj zmysel životu v našom regióne, ktorý voláme púšť príležitostí, Horná Nitra, tak nás to naučilo, ako si neustále tvoriť tú príležitosť. Aj zo zlyhaní, aj z neúspechov, aj z problémov a prekážok. Našim dnešným cieľom nie je však ukázať iba na veci, ktoré sme stratili, alebo na veci, ktoré sa nepodarili, ktoré by sme si mohli dať naozaj do nášho CVčka ako neúspechy. To podstatné a tá kľúčová myšlienka aj tohto videa, aj celého summitu je mať pred očami vďačnosť. Chcem naozaj potvrdiť to, že mnohé veci mi robili veľkú radosť za tieto roky. A z tohto miesta by som rád poďakoval všetkým dobrovoľníkom, ktorí nám v prvých rokoch naozaj štedro a veľmi bez nároku na odmenu pomohli. Či už našej vizuálnej identite a ľuďom ako Andrej Kmeťo, ktorí vytvorili napríklad logo Pronej, alebo Tomáš Gudiš, ktorý proste ako náš dvorný architekt robil hádam 3 alebo 4 architektonické návrhy, keďže sme migrovali z jednej strany mesta na druhú na základe toho, že vždy sa našla nejaká prekážka, aby sme tam nemohli zotrvať. Jednou z naozaj veľmi dôležitých osôb, na ktorej dnes nechcem určite zabudnúť, je Martina Bejbiaková, ktorej nielenže ďakujem, ale posielame aj pozdrav, verím, že do neba, keďže už žiaľ nie je medzi nami. Bola pre nás nesmiernym prínosom pri tvorbe biznisplánu. Jej videnie sveta, jej naozaj expertíza, keď nás drillovala finančnými tabuľkami takmer 7 biznisplánov, tak to boli naozaj nesmierne skúsenosti a za to som jej veľmi vďačný. Spomínam si veľmi živo na slova Vlada Šuchu, šéfa zastúpenia Európskej komisie na Slovensku, ktorý už vtedy nám dal krásnu referenciu, keď hovoril, že Pronea bude jasnou hviezdou na poli európskeho vzdelávania. V roku 2019 bolo pre nás veľmi dôležité, že sme vnímali, že mnohí partneri dokázali podpísať memorandum o spolupráci, hoci sme pre nich nemali ešte v tej chvíli obrovskú pridanú hodnotu. Bol to prejav dôvery, za ktorý dnes ďakujem, naozaj. Vďaka tomu mohli vznikať ďalšie krásne momenty, ako prvá architektúra Pronei, alebo sme mohli vytvoriť novú dcéru Pronea Media, nový subjekt, vďaka ktorému sme v budúcich rokoch zrealizovali obrovské krásne eventy v Partizánskom. Veľmi dôležité bolo aj prepojenie Miloša Koterca na Univerzitu Aalto v Helsinkách, kde sme načerpali množstvo podnetov a mohli sme vidieť v praxi, že to, o čom snívame, nejakým spôsobom vo svete funguje a ten náš projekt Pronea nie je na univerzitnom poli, ale na poli stredoškolského vzdelávania. Keď som si dnes v noci prechádzal roky 2021 a 2022, tak som si nedokázal napísať nič výstižnejšie ako 2 náročné roky, ktoré sa dajú nazvať najlepšie. Čo nás nezabije, to nás posilní. Máme interne u nás taký pojem, že množstvo energie išlo do kukurice. Spálili sme neskutočne veľa hodín na veciach, ktoré sa nezrealizovali. Jeden príklad za všetky, s Como Modulár sme dlhé týždne a myslím si, že aj mesiace pripravovali tzv. Projekt Open Gymu, modulárnej stavby zameranej na zdravý životný štýl, fyzioterapiu, tréningové procesy a celá naša línia Pronea Smart Sport pracovala desiatky hodín, stovky hodín s Dominikom Gendiarom, ktorý to kresil a projektoval, s Como Modulár, ktorí to celé zastrešovali na projekte, ktorý mám dnes doma v šuflíku. Mohlo by ťa poraziť. Prečo tento projekt skončil v šuflíku? Je otázka, ktorá nemá úplne jasnú odpoveď, ale v tom období sme naozaj ako spoločnosť prekonávali jednu krízu za druhou. COVID, rast cien, naozaj aj rast stavebného materiálu, hroziaca vojna na Ukrajine, energetická kríza. To všetko viedlo napokon k tomu, že sme sa s partnerom rozhodli tento projekt nerealizovať.
Sme v rokoch, kedy sme si opäť vypočuli veľmi negatívne stanovisko na pôde Trenčianskej župy pri predkladaní žiadosti o zápisu do siete škôl. Veľmi vulgárnym a arogantným spôsobom sme sa dozvedeli, že župa má víziu pre partizánske v tom, že potrebuje viac šičiek a pekárov a nie inovácie alebo technológie. Pýtal som sa sám seba, ako je možné, že sme ako spoločnosť dospeli do fázy, kedy pracujete na verejno-prospešnom projekte, snažíte sa o pridanú hodnotu v regióne, koncipujete projekt strednej školy, ktorá má obrovský zmysel nie len pre študentov, ale pre samotný región, vďaka tomu campusovému charakteru. A postavíte sa na župe pred komisiu Krajskej rady odborného vzdelávania a župan vám na to povie, čo sú to za choďte s tým tak to sú také veci, ktoré vami zalomcujú a tá arogancia a ten až taký, že obrovský negativizmus nám naozaj v roku 2022, keď sme na konci roka bilancovali, ukázal to, že to nie je nič výnimočné, ale že sa to deje celej spoločnosti. Obrovská kríza dôvery na úrovni občan, štát, na úrovni organizácií medzi sebou, na úrovni služieb. Prišla až k tomu, že sme to mali vo vlastných kuchyniach, vo vlastných rodinách, že tá kríza nedôvery bola takmer všade. A vtedy ako keby dávať tú extra mílu a snažiť sa o takýto projekt s obrovským dopadom v tomto prostredí a v týchto udalostiach bolo veľmi, veľmi náročné pokračovať. Rok 2021 nám priniesol ale aj veľa pozitívnych momentov. Napríklad sme spustili Pronea podcasty. Tí z vás, ktorí ste ich ešte nevideli, treba si vyhľadať v archíve na YouTube alebo hoci kde. Ale je to aj taký malý teaser, lebo práve po tomto samite spúšťame novú generáciu podcastov alebo druhú generáciu podcastov. Takže verím, že znova sa uvidíme v štúdiu s mnohými z vás. Jeden z našich princípov je neustále napredovať. To znamená, nečakáme na to, kedy bude vybudovaný campus, kedy budeme mať postavenú školu, kedy zrekonštruujeme brownfield a vtedy spustíme aktivity. Ale napríklad letná škola cirkulárnej ekonomiky, ktorá už sa dvakrát udiala v Partizánskom, je taký malý dôkaz, že robíme s tým, čo máme, v úvodzovkách kúrim s drevom, aké mám. A proste snažiť sa vyťažiť maximum z vecí alebo z prostredia, v ktorom sa práve nachádzame, je veľmi súčasťou našej DNA. V tom roku sme takisto začali tvoriť koncept lesnej škôlky. V tejto sále verím, že dnes sú manželia Melušovci, ktorí boli so mnou v Nemecku a mali sme možnosť za niekoľko dní naozaj navnímať ten rozdiel a pridanú hodnotu škôlky, ktorá je súčasťou prírody, ktorá je súčasťou vyučovania v exteriéri. To znamená, že niekde okolo 80% všetkého života škôlky sa deje v outdoor alebo v exteriéri. Obrovsky dôležité pre zdravý vývoj detí v tomto období. No a takisto ten projekt je dnes v šuflíku a malý teaser opäť, že práve v decembri tohto roka budeme vytyčovať priestor v regióne Hornej Nitry, krásnom prostredí spätom s prírodou. Ako si lepšie priblížiť tú atmosféru, čím sme žili, v akom procese sme sa nachádzali v roku 2021? Ako práve tým, keď si spomeniem na naše prijatie alebo našu návštevu úradu vlády, kde sme predstavili koncept Pronei, našu víziu, celý projekt premiérovi tejto krajiny. Dostali sme oficiálne prijatie na úrade vlády. No a presne to dokumentuje to naše úsilie komunikovať jednak so svojimi susedmi o tom, čo sa snažíme, ale na druhej strane komunikujete s predsedom vlády tejto krajiny a predsa len tie dvere ako keby ostávajú zatvorené. Čiže to isté úsilie dávame proste našim parťakom, spolupracovníkom, dobrovoľníkom na stretnutiach All Hands, kde im vysvetľujeme, o čo nám ide. Na druhý deň sa stretneme na úrade vlády a vysvetľujeme na najvyššej úrovni,
o čo nám ide. Všetci nám dávajú spätnú väzbu pozitívnu. Počuli sme, že je to úžasné, že je to skvelé, že máme pokračovať, že sa bude hľadať riešenie, čo jednoducho pre nás vedia urobiť, a dlhé mesiace nič. Nenaplnené prísľuby štátnych tajomníkov, ministrov alebo úradu vlády, to sú veci, ktoré majú možno aj objektívne naozaj dôvody, že sa nepodarili naplniť. Ale presne v tomto istom období, kedy nám tým pádom unikalo obrovské množstvo energie, aj my sme trošku klesali na duchu, tak na druhej strane sa podarilo naozaj niečo výnimočné. Do Partizánskeho sme pritiahli viac ako 180 ľudí a spustili sme koncept Back to the Future konferencie, ktorá mala za cieľ jednoduchú misiu. Priblížiť svet podnikania a svet školstva alebo vzdelávania na jednu úroveň, aby jednoducho sa stretli spolu, zblížili tieto dve cieľové skupiny, ktoré si žijú dosť výrazne odlišné svety a odlišné prostredia. No a nikdy nezabudnem na vetu od Adama Brodsku, ktorý mi povedal: Ondrej, mňa ste si získali práve tým, že som videl, že ste dotiahli 180 ľudí plus do Partizánskeho na 2 dni s cieľom posunúť nie iba Partizánske a našu nejakú víziu, ale celý ten segment podnikavosti a vzdelávania dopredu. 2022 sa začal veľmi intenzívne, cestovateľsky. Dvakrát sme sa spolu s Marcelom ocitli v Dubaji na Expo, čo bol veľký jednak zážitok, veľká skúsenosť. Rozširovali sme svoje siete alebo nejaký network o zahraničných potenciálnych partnerov, o zahraničné kontakty. Bolo pre nás ale veľmi dobrou skúsenosťou, že sme stretávali ľudí z rôznych krajín, ktorí nás pozbudzovali v tom, o čo nám ide. A jedenkrát som mal možnosť byť aj v Slovenskom dome účastný ako panelista diskusie pred slovenskou delegáciou, čo bolo znova obrovskou pridanou hodnotou, ani nie tie zahraničné vzťahy, ale to je ten taký efekt toho detského tábora, že sme sa ocitli týždeň v komunite skúsených slovenských podnikateľov a tie väzby a tie vzťahy, ktoré sme si odniesli práve s nimi naspäť na Slovensko, nás posúvajú dodnes. Napríklad Aťka Basilová zo Senzona, s ktorou máme dodnes veľmi živý kontakt a komunikáciu. Keď sme vyhodnocovali ten dopad týchto našich ciest na Expo v Dubaji, tak jedna z vecí, ktorá ma dodnes príjemne šokuje, je, že sme tam získali kľúčový kontakt na Tinku Hanusovu a na Payout. Je to dlhoročná spolupráca. Aj vďaka nej sme a jej kontaktom a jej know-how sme spoločne potom začali tvoriť koncept Pronea Hackathonu, ktorý sa v roku 2022 realizoval prvýkrát. Máme za sebou 3 úspešné ročníky. Koncept Pronea Hackathonu je naozaj veľmi výnimočný v tom, že my sme zameraní na podnikavosť úplne v jej najlepšom možnom ponímaní na stredoškolákov, vysokoškolákov, ktorí dovtedy nemajú možno ani žiaden technický background. Ale nám ide o tú misiu šírenia podnikavosti a zoznámenie sa, pritiahnutie kohokoľvek z iného zázemia, s inými zručnosťami, vtiahnutia ho do toho nesmierne zaujímavého sveta podnikavosti. A následne sme s Marcelom si teda obuli tie cestovateľské topánky a odišli s víťazmi hackathonu na návštevu Európskej komisie a Európskych inštitúcií v Bruseli, čo bolo obrovský znova veľkým zážitkom aj pre tých študentov samotných, zažiť Európsky Brusel zblízka, za čo opäť obrovský kredit patrí zastúpeniu Európskej komisie na Slovensku, Vladovi Šuchovi a jeho tímu, Andrejovi Krchňavému a celému tímu. No a išli sme prvýkrát na skúsi do New Yorku, kde sme sa snažili pripraviť pôdu, aby sme v ďalšom ročníku mohli vziať víťazov hackathonu aj do New Yorku, čo sa podarilo, uvidíte neskôr. Aj vďaka Slovákom žijúcim v zahraničí a organizácii Slovak Pro v USA, rodina Mlynárovcov, Michal Mlynár ako najvyššie postavený Slovák v OSN, ktorý nám otvoril OSN a mohli sme
si to aj celé ako keby z prvej zažiť. Aj vďaka týmto ľuďom mohli v nasledujúcom roku víťazi hackathonu, študenti navštíviť New York a nielen navštíviť, ale mohli si vyskúšať prezentovať svoj víťazný projekt pred komunitou úspešných podnikateľov a ľudí, expertov žijúcich v New Yorku. Začiatok roka 2023 má veľmi silnú pamäťovú stopu práve v tom, že sa naše cesty stretli s Danielom Hevierom. Daniel je aj dnes medzi nami a sám považujem jeho vhľad za taký otcovský aj pre môj osobný život, aj pre život nášho tímu v Pronea. Jedný z prvých vied, ktoré sme si povedali, tak bolo práve to, že Daniel odkryl tú svoju celoživotnú túžbu, že raz by chcel mať svoju vlastnú školu. Na to sme mu s Marcelom povedali, že tak prečo by sme sa mali toho sna zriekať. Sny sú na to, aby sa plnili a realizovali. Takže máme ešte pred sebou dlhú cestu, ale verím, že toto by mal byť náš spoločný cieľ, aby Daniel Hevier bol jedným z prvých štatutárov našej školy a aby sme doplnili ten rozmer kreativity a toho náboja životného, ktorý on dokáže odovzdať. Ako naozaj ten otec, alebo krstný otec študentom Pronei. S Danielom sme si zažili aj krásny team building v Sklenom, kde bolo neuveriteľné, akým spôsobom dokázal vytvoriť hymnu Pronei. A sme si ju všetci mohli zaspievať a cítil som sa ako na koncerte Vaša Patejdla. Takže to sú krásne spomienky, ktoré obohatili náš život a ktoré nám už nikto z nášho príbehu spoločného nevymaže. Naštartovať niečo je veľmi dôležité a náročné a keď sa to podarí, je to veľký úspech. Zopakovať niečo je ešte náročnejšie, ešte ťažšie a je to násobne veľký úspech. Preto sa teším, že napríklad aj hackathon, ktorý v roku 2023 sa podarilo znova zrealizovať, bol pre nás takým potvrdením toho, že tie veci, ktoré prinášame, alebo ten projekt, ktorý prinášame, má dopad a je zmysluplný. V tomto roku sme teda okrem zopakovania návštevy Bruselu s víťazmi hackathonu, kde si mohli vyskúšať, predstaviť svoj projekt na pôde Európskej komisie, navštívili aj spomínaný New York. Čiže to bolo znova potvrdením toho, že z malého partizánskeho vieme prinášať skúsenosť pohľadu globálneho sveta. Pre nás bolo dôležité, aby študenti dostali feedback Európana a feedback Američana. My často máme ten náš pohľad taký uzavretý v tej našej bublinke. Predstaviť náš projekt niekomu, kto nám dá svoj pohľad európskeho občana alebo amerického občana, kde sky is the limit, je pre stredoškolákov veľmi dôležitý a bola to veľmi cenná skúsenosť. V roku 2023 sa podarilo nadácii Pronea venovať krásne komunitné cvičisko do areálu 80-ky, ktorý je súčasťou areálu bývalých baťových závodov. A je to nádherný projekt našich partnerov Laca Centara a jeho dcery Kristínky Centárovej, kde môže naraz na tom cvičisku cvičiť niekoľko desiatok detí alebo mladých ľudí. Mňa veľmi teší, že je to takou súčasťou našej misie, že Pronea nechce byť zameraná iba na seba. A bol to taký ako pekný rok v tom, že sme v jednom roku okrem komunitného cvičiska započali aj iniciatívu na otvorenie komunitného centra pre tínedžerov, kde spolupracujeme s nadáciou Pontis a chceme doručiť čo najväčšiemu počtu tínedžerov možnosť zoznámiť sa so svetom podnikavosti, technológií a rozvoja charakteru alebo leadership. Príbeh otvorenia komunitného centra nebol tiež úplne najjednoduchší a mám veľkú radosť, že vás môžem pozvať takto o mesiac 21. decembra na Vianočný večerok Pronea práve v priestoroch komunitného centra pre tínedžerov, ktorý tým pádom takto neoficiálne otvoríme. December 2023 bol pre nás naozaj taký, že veľký vianočný darček. A ja sám to nazývam, že game changer v živote projektu Pronea. Zoznámenie s Molengíkom v Bruseli, zoznámenie s Ibrahimom a jeho tímom nám prinieslo prvýkrát zmenu kurzu v oblasti vzdelávania
a prípravy nejakej našej vzdelávacej inštitúcie, lebo sme sa prestali zameriavať na boj s veternými mlynmi, na búchanie do steny a zatvorených dverí na župe a snaha o zápis a zriadenie našej strednej školy. Molengeek Slovakia nám prináša možnosť sústrediť sa na to isté. Vzdelávanie digitálnych zručností, podnikavosti, rozvoj charakteru, leadership, nejaký sociálny dopad. A prvýkrát budeme mať možnosť mať v Pronea vlastných študentov, hoci nie stredoškolákov, ale teda kohokoľvek, kto bude chcieť buď zmeniť nejakú svoju kariéru, alebo naštartovať svoj projekt, alebo vstúpiť do bohatého sveta digitálnych zručností. Od začiatku sme cítili ten spoločný záujem s Ibrahimom a s jeho tímom, čo potvrdili aj návštevou nášho Pronea Partners Clubu v Partizánskom, kde sme mohli prvýkrát predstaviť túto ideu aj našim partnerom. A následne o niekoľko týždňov a mesiacov prišli na Slovensko, kde sme sa mohli už stretnúť aj osobne na one-to-one meetingoch individuálne cez ministerstvo až po komerčných partnerov Molengeek Slovakia. Hlboké poďakovanie za túto nesmiernu príležitosť dostať Molengeek Slovakia na Slovensko do konceptu Pronea patrí nášmu generálnemu konzulovi Slovenskej republiky v Bruseli, Andrejovi Michalcovi, a okrem neho aj Patrikovi Michalovi, stážistovi v tej dobe na generálnom konzuláte, ktorý pochádza z Partizanského. Znova mladému mužovi, ktorý sa nebál povedať jednu vetu navyše, a vďaka tomu mohlo dôjsť k zoznámeniu Pronei a Molengeeku. V júni tohto roka sme sa oficiálne zaviazali realizovať projekt Molengeek Slovakia na Slovensku a navštívili sme generálny konzulát osobne v Bruseli a spolu s Peťom Utekalom, budúcim lídrom Molengeeku na Slovensku, sme podpísali memorandum. Molengeek dáva príležitosť každému, bez ohľadu na akademické, ekonomické alebo sociálne postavenie, a každý môže tú príležitosť naozaj zobrať do vlastných rúk. To je niečo, čo ma veľmi, veľmi priťahuje. Mohli sme to vidieť aj na otvorení pobočky v Bruseli, v Lakene, za účasti belgického kráľa, že práve tento sociálny dopad je niečo, čo priťahuje obrovským spôsobom pozornosť a čo bude veľkým benefitom aj pre nás na Slovensku. Od októbra tohto roku som hrdý na to, že Pronea je súčasťou projektu EduHack. Je to inkubačný program zameraný na študentov stredných a vysokých škôl, ktorý organizuje Ministerstvo školstva a CVTI. A vybrali si práve Proneu, aby sme zastrešili vzdelávanie, podnikavosti, projektového manažmentu a inkubátora podnikateľských nápadov, čo svedčí o tom, že máme naozaj pri sebe už kvalitný, silný network mentorov a know-how, ktoré vieme prenášať na študentov. A je to veľký záväzok a urobíme všetko preto spolu s našim tímom, aby sme jedného dňa mohli túto skúsenosť a vzdelávanie podnikavosti a digitálnych zručností preniesť na študentov na dennej báze našej vlastnej Pronea Academy v strednej škole. Prvých 5 rokov v Pronea je za nami. Stále niekoľko desiatok rokov je pred nami. Ja som veľmi vďačný za každého z vás, kto sa našiel v týchto videách, kto prešiel kus cesty s nami. Som ešte vďačnejší za každého z vás, kto sa dnes rozhodne pokračovať spolu s nami. Niekde som čítal, že svoj život môžeš zasvetiť veľkému snu, malému snu alebo žiadnemu snu. Ja som sa rozhodol svoj život zasvetiť veľkému snu. Verím, že nebudem sám. Na začiatku tohto roka sme sa rozhodli, že toto bude rok prielomu. Nemusíte byť duchovný človek, aby ste pochopil skúsenosť Mojžiša, ktorý kráčal so spoločníkmi 40 rokov po púšti, alebo Jozueho, ktorý musel obísť mesto Jericho 7-krát, kým hradby spadli. Nie sme unavení a teším sa na našu spoločnú budúcnosť.